Dámy a pánové, vítám vás u dnešního videa. Dneska se společně podíváme na nejbanovanější streamery Česka a Slovenska. Na Twitchi sú desiatky streamerov, keď niektorý z nich poruší pravidlá, dostane ban, párkrát je udelený právom, ale z väčšiny si ho tvorca ani len nezaslúži. Pozrieme sa na prípady, kedy ľudia boli zo svojej platformy natrvalo odstránení, ale aj na tých, ktorí sa zo svojich chýb poučili a ostatným idú príkladom. Všetci ale mali ban už toľkokrát, že sa môžu považovať za najviac zakazovaných streamerov v Československu. Pavel Mikeš, na internete známy pod prezývkou Herdin, je v súčasnosti ukážkový streamer bez štípky kontroverzie. Avšak nebolo tomu vždy tak. Vo februári 2018 však Twitch upravil pravidlá pre komunity, ktoré sa týkali obťažovania a nenávistného správania. Herdin patril tiež medzi rady ľudí, ktoré hanlivé slovíčko na N, popisujúc človeka čiernej farby pleti, používali na dennej bázi. Bol to bývalý profesionálny hráč LoLka a väčšina divákov ho mala spojeného presne s touto hrou. Takže keď... To jsem slyšel v nějakém podcastu, byl Herdin a on říkal, že paradoxně se mu to stalo, když byl extrémně frustrovaný z hraní Fortniteu. Počas jednej bežnej hry ho vyradil hráč so skinom Afroameričana. Herdin si neodpustil poznámku a opísal ho výrazom, ktorý používal bežne. Nadpriemerný počet divákov znamenal aj viac potenciálnych nahlásení. No, vole, to tak prostě. Bohužiaľ, to stačilo na to, aby si toho všimli Twitch admini a odniesol si týždenný ban. Stream stal preto obzvláštniť rôznymi výzvami. Keď nevyhrá aspoň jednu hru, skonzumuje citrón alebo za trest zje jednu celú lyžicu škorice. Jedna výzva sa mu ale stala osudnou. Na obrazovke nastavil časový limit, do ktorého musí vyhrať aspoň jednu hru vo Fortnite. Ak hru nevyhrá, Kámo, vole, seriózně měl 12 hodin na to, aby vyhrál jednu hru ve Fonku, tak to je docela drsný. Jakože upřímně, vole, nechtěl bych být v jeho kůži 12 hodin smažit Fonko a nemít vin. Za trest vypije 1 galón mlieka. Čas sa blížil k koncu a v hre sa mu darilo čím ďalej, tým menej. Bol pod tlakom a výzvu nesplnil. Začal preto plniť trest a v relatívne krátkej chvíli vypil až 2,5 litra mlieka. Mal pocit, že praskne. Napadlo ho vynútiť zvracanie a tak vyvrátiť celý obsah žalúdka. Začal si strkať prsty priamo do hrdla, avšak nie za kamerou, ale priamo pred očami tisíc divákov. No, ty vole, tak to se nedivím, kámo, když to dělal na kameře. Ty vole, čet, já bych normálně mohl dělat právníka Twitche. Len o pár mesiacov neskôr sa vracal domov z Prahy od svojich svokrovcov. Navigácia Waze mu ukazovala cestu skrz mestskú časť Kobylisy, konkrétne po ulici s názvom Trojská. Bolo to okolo zlatej hodinky. Chcel si preto nastaviť zrkadlo, nech mu slnko nesvieti do očí. Bohužiaľ cesta, ktorá sa niekoľko desiatkov metrov zdala ako rovná, mala miernu ľavotočivú zákrutu. Stačila len pár sekundová nepozornosť a skončil na kolejniciach pre električky, kde si ho spolu s ŠPZ-kou na pranie LOL Pavel odfotilo niekoľko okolidú. LOL Pavel. Ktorých fotografie skončili aj v článku na spravodajskom portáli idnes.cz, tak jeho nehode pripísal aj termín najbanovanejší streamer v Česku. Kto sa o tento post môže byť spoločne s ním, je Opat 04. Ten kvôli svojej vášni ku streamovaniu v 3. ročníku predčasne ukončil štúdium na strednej škole. Čet, proč jsou nejbanovanější streameři z Československa jenom Češi? Celé dní bol zavretý vo svojej detskej izbe a venoval sa hre League of Legends, avšak práve s ňou začínajú aj jeho problémy. 2. júna 2020 počas jednej hry LoLka dostavil týmu občanov Turecka. K jeho štandardom nehrali najlepšie, čo zapríčinilo vulgárne uráženie tejto národnostnej skupiny. Na Twitch sa vrátil po mesiaci povinného voľna. Až na pár prehreškov bol do októbra ukážkovým streamerom. Pričuchol si však alkoholu, a to až v takej miere, že zo 7 dní čo... Konečně jdi vymluva na Slováky, no tak ne asi, kámo, když je to video tvořený Slovákem, tak přece tam nedá Slováky, ne? Streamoval, na 4 aktívne popíjal. Stresovala ho totiž kamarátka, ktorá mu tvrdila, že je veľká pravdepodobnosť, že sa stane otcom. 14. októbra si na jednom bežnom streame, ktorý sa neskôr zvrtol na drunk, spravil drink. Nie je však klasický, ktorý by ste našli v bare. Zmiešal obsah všetok fľašiek, ktoré mal doma k dispozícii. Jednalo sa o pivo, ruský štandard, Tatraty a ešte neznámu poľskú vodku. Drink po namixovaní vypil a skončil v relatívne podnapitom stave. Aby toho nebolo málo, zazvonil mu mobil. Bola to jeho veľmi dobrá kamarátka s výhodami, Valéria, ktorá sa pod prezývkou X Holakis živí pridávaním hambatých fotiek a videí na internet. V skratke mu oznámila, nech ide do riti. Pod nátlakom zo všetkých týchto udalostí sa Tak vole, lepší ísť do riti, než byť tatko v 17, ne vole? Pil k najhoršiemu a podľa jeho slov spapal niečo, čo spapať nemal. I keď stream už vypol, svoj skutok zdokumentoval pridaním príbehu na jeho Instagramový účet. Jeden divák, ktorý túto storku uvidel, vedel presnú Opatovú adresu. Došiel pred panelový dom presne pod okno, kde mal detskú izbu. Začal po ňom kričať
ale opat sa neozýval. Ďalší fanúšik v čete pod prezývkou Vojtík jede bomby zobral situáciu do vlastných rúk. Kvôli obavám o opatové zdravie zavolal na adresu streamera policajnú hliadku. V priebehu pár hodín dorazili a otvorila im. V priemeru pár hodin prostě, kámo, to je, vole, tak se to řeší, víš co, zavoláš na poldy a přijedou. Jo, tak, ale teď zrovna jedu do gymu, pak si dám oběd a jak pojedu z oběda, tak si tam stavím, sám otočím, víš co. Streamerová sestra vstúpili do jeho izby a videli, ako leží na hernej stoličke ako pytel brambor. On ich však presviečal, že sa nič nedeje a môžu si dať odchod. Muži zákona videli, že jeho zdravotný stav v poriadku nie je a zavolali sanitku. Bol odvezený do nedalekej nemocnice v Ústí nad Labem, kde mu bol vykonaný výplach žalúdka. Za tento počin bol jeho Twitch účet zabanovaný opäť na 30 dní. Po mesiaci zákazu je 13. novembra znovu na scéne. Poučený zo svojich predošlých chýb si dáva pozor na to, čo na streame hovorí, robí, ale aj sleduje. Rozhodne sa po večerných hrách LOLka s chatom odreagovať pri dokumente. Konkrétne pri takom, ktorý opisuje bežný život vojakov. Pri zábere na kompletnú rodinu jedného z vojínov bol prestrih na prebalovanie malého dieťatka. Ježišmaria! I keď v momente stream ukončil a záznam vymazal, prirodzenie mladého chlapčeka stihli vidieť už stovky divákov. A tak len 5 dní po udbane dostáva 18. novembra 2020 zákaz na dobu neurčitú. Aj keď mal len 20 rokov a prišiel o svoj hlavný zdroj príjmu, rozhodol sa osamostatniť a nájsť si vlastné bývanie. Akurát jeho kolegovi, najväčšiemu českému streamerovi Agrealovi, končila nájomná zmluva v byte, v ktorom doteraz býval. Majiteľovi odporúčil opata ako záujemcu, čo vie do bytu nastúpiť i hneď po jeho odchode. A tak z našetrených peňazí zaplatil prvý mesiac nájmu a začal novú etapu života. Rozhodol sa tvoriť na YouTube. Začal nahrávať každý deň aspoň jedno video z LOLka, hry, ktorú hrával od 12 rokov. Videá zožali úspech a priznáva, že vďaka sledovanosti, ktorej na nich mal, a podpore od divákov, ktorí si zakúpili na kanáli členstvo, by sa uživil aj ako youtuber. No, tak to bylo ešte v čase, vole, kdy jeli hry na YouTube. Po 3 mesiacoch mu 27.2. z nenazdania prichádza e-mail. Stálo v ňom, že jeho ban je natrvalo zrušený. Hneď v ten deň zapína stream a jeho návrat v jeden moment sledovalo až 20 902 divákov. Prehlásil, že takáto situácia už v živote nenastane. Ja už ban nedostanu. Nikdy. Druhý deň zapína hru, ktorá pre ho nebola úplne bežná. CSGO. Mal v pláne hrať so slovenskou legendou Grinderom. Bol na hlavnej obrazovke čakajúc, kým Grinder hru zapne. Zrazu mu prichádza pozvánka do lobby. Užívateľ, ktorý ho pozval, mal na profilovej fotke ženu, ktorej bolo vidieť intimné partie. Nejednalo sa o nikoho z jeho zoznamu s tým priateľov. Odtiaľ každého, koho nepoznal osobne, odstránil, aby predišiel takýmto problémom. Jednalo sa o náhodného diváka, ktorý ho cez kolónku Looking for Play dokázal pozvať bez toho, aby ho mal pridaného na Steame. Opat reagoval pokojne a tváril sa, že sa nič nestalo. Profilovka bola malá a rátal s tým, že veľa divákov si ju ani nemuselo všimnúť. Kamo, bez tak ten týpek, který ho joinul, ho potom aj reportl při sámbou. Keby upozornil na situáciu, je možné, že by ho každý nepraník v čete nahlásil za nahotu. Bohužiaľ, i keď zachoval chladnú hlavu, reportom sa nevyhol. Čo malo za dôsledok trvalé pozastavenie jeho účtu opäť na dobu neurčitú. Neskôr sa ukázalo. Kámo, týpek dostal ban na dobu neurčitou, vydržel na scéne 2 dny, to je insane. Založí divák, ktorý stal za pozvaním opata do hry, po jeho úspešnom zabanovaní pridal príspevok do facebookovej skupiny, v ktorom vyzýval všetkých, ktorí sú spokojní s výsledkami jeho konania, že ho môžu dobrovoľne finančne podporiť. Po vyše 378 mailoch odoslaných Twitchu bez žiadnej odpovede to vzdáva a po 10-mesačnej pauze zapína stream na YouTube. K jeho prekvapeniu na ňo diváci nezabudli a na každom streame ich mal v jeden moment aspoň 2000. Po 3 mesiacoch streamovania na YouTube a ročnom bane na Twitchi mu prichádza e-mail, že jeho účet odblokovaný. Unban nikdy nedostal, bol Maťo Bulica. Od detstva kamarát slovenského streamera z Dubnice nad Váhom Resta. Práve Rest dostal ponuku od kasína ako prvý, ešte skôr ako Artix či Opat. Taktiež sa jednalo o kasíno, ktoré nemalo licenciu na Slovensku. V máji 2022 odletel preto na Maltu, na ktorej už dlhšie obdobie žil jeho kamarát z Fízy. Spolupráca Restovi vynášala priemerne 1500 eur za každý deň streamu. Navrhol preto Maťovi, nech si aj on príde na Maltu privyrobiť. Avšak Maťo trpí panickým strachom z lietania a dostať sa na ostrov pre neho nebolo jednoduché. Ty vole, no tak to je docela problém, no, když se má dostat až na Maltu. Rozhodol
Rozhodol sa preto vyraziť na vyše 27-hodinovú cestu autom na Sicíliu a z prímorského mesta Pozzallo sa do svojej cieľovej destinácie dostal 2-hodinovým trajektom. Keď na Maltu v auguste dorazil, s Restom a s Vízom sa nasťahovali do vily s nájomnou zmluvou na 6 mesiacov. Nájom na 1 mesiac bol cez 8 000 eur, takže trebalo poriadne zamakať. Rest Maťovi dohodil hazardnú stránku, avšak inú ako on. Kasíno, na ktorom hral Rest, nebolo pre Slovákov dostupné a dostali ste sa tam len ak ste používali VPN. Na rozdiel stránka, kde hral Maťo, pre Slovákov normálne fungovala a žiadna blokácia na nej nebola. 17. októbra Maťo točil sloty ako každý iný deň, avšak stream zrazu skončil s popisom odstránenie obsahu v súlade s nariadením vlády. Vysielal však z Malty a uplatňovali sa na neho zákony danej krajiny. Slovenská legislatíva sa na neho nevzťahovala. Špekuláciou je, že ho udalo viacero ľudí naraz a zamestnanci sediaci na úrade pre reguláciu hazardných hier nebrali do úvahy, v akej krajine sa nachádza. Pokud Maťo jako nestreamoval v té angličtině, tak chápu, že se to asi na Slovensku úplně nelíbilo. Zároveň problém mohla byť už spomínaná dostupnosť stránky. Poslal na Twitch odvolanie spolu s dôkazom o zaplatenom nájme na Malte, aby dokázal, že streamuje práve odtiaľ. V priebehu ďalších 2 mesiacov napísal desiatky mailov, avšak bez žiadnej odpovede. Rozhodol sa k situácii pristúpiť inak. Prípad dal do rúk právnikovi. Si myslím, že by bylo asi jednodušší, kdyby si na té Maltě založil úplně nový jako Twitch, protože pokud máš Twitch, tak tam dáváš, já nevím, občanku, banku a tyhle věci jako streamer a stejně to měl spjatý s tím Slovenskem, víš co. Domienkou, že sa on s Twitchom úspešne spojí. Právnik písal na 8 rôznych miest. Na Twitch oddelenie do Prahy, do hlavného sídla Twitchu, ktoré sídli v San Francisku v štáte Kalifornia, či do nedalekého Sacramenta, kde má tiež podzastúpenie. Na miesto odpovede právnik obdržal od Maťa sumu 5 000 eur, ktorá mala pokryť náklady za jeho čas a prácu. Maltu opustil a presťahoval sa naspäť domov do Novej Dubnice. Nestreamoval vyše pol roka. V marci 2023 to ale s čakaním vzdal a kompletne sa presunul na YouTube. Nemal tam v pláne ostať natrvalo a stále čakal na potenciálny unban. Avšak ten po skoro 3 rokoch stále neprišiel. Ty vole, to je jako insane. 3 roky čekat na unban a vlastně ani nevíš, co se děje, nebo jestli se něco stane.